Filmový festival v Karlových Varoch je nielen pojmom, ale doslova už jednou zo svetových legend. Tento rok sa koná už po 54. krát. Je úžasné byť v takomto krásnom meste na festivale a v krajine, ktorá podporuje filmový priemysel. Milujem filmové festivaly, užívam si ich. Rada sa nechávam inšpirovať jeho hosťami. Julien začínala v divadle, hrala napríklad s Al Pacinom. Potom prišli prvé ponuky do filmu. Čo má radšej? Asi viac milujem filmy. Mám rada tú intimnosť filmu, ktorá je medzi mnou ako herečkou a divákom. Je to oveľa jednoduchšie vo filme ako na divadelných doskách. Obe veci sú náročné, ale ja sa lepšie cítim vo filme. Z rúk prezidenta festivalu Jiřího Bartošku prevzala Kryštáľový glóbus za mimoriadny umelecký prínos svetovej kinematografii. Honored to be here at Karlovy Vary. Kryštáľový glóbus bude už natrvalo stáť na jej poličke hneď vedľa Oscara. Toho získala Julien za úlohu vo filme Stále som to ja. Ak sa mám vrátiť k včerajšku, bol to nádherný večer. Začal sa s úžasnými akrobatickými tanečníkmi. Bola som nadšená, že som mohla byť súčasťou. Nielen ako herečka, ktorá reprezentovala daný film, ale aj ako rodič. S Bartom sme spolu už 23 rokov, máme dve nádherné deti. Naša 17-ročná dcéra sedela po mojej pravici, môj muž po ľavej strane. Celá táto situácia bola úžasná, nesmierne si ju vážim. Úprimne, bola som nervózna, lebo som chcela niečo pekné povedať o Bartovi a nechcela som to pokašľať. Na druhý deň so svojím manželom, režisérom Bartom Freundlichom uviedli úplne prvý spoločný film, na ktorom sa stretli. Odvtedy už urobili ďalšie tri filmy. Držiteľka Oscara je povestná skvelými filmami. Otázka, ktorý z nich považuje za najlepší, bola pre ňu veľkým orieškom. Ja vlastne ani neviem. Je smiešne, že mám toľko spomienok na niektoré filmy. Pamätám si, ako som bola tehotná so svojimi deťmi, pamätám si, ako som stretla pri filme môjho muža, ako som čakala nášho syna, potom dcéru, ako som počas filmu Po svadbe oslavovala ukončenie školy našej dcéry. Všetky tieto filmy majú pre mňa aj tento druhý rozmer. Nie len z tej hereckej, ale aj z ľudskej stránky. For me as a human being, as a woman.